problémy s paní pokračují? Nějako se to zamotalo. Dávám na to ještě jeden liek. Takhle. Nalej mi prosím tě jeden absint. Musím si vypiť. Chudák Tomáš. Že právě on musel narazit na takuto obludu. Ak vás to upokojí, tak všetky ženy jsou vo vnútri v podstatě rovnaké. Ah, to je dobré. Názor gynekologa, chápem. Tak jsem to právě nemyslel, ale čo už. Ale ne, máte pravdu. Moja dcera ma včera večer tak vytočila, že jsem si na místo zábalu napatlal na hlavu peroxid. A co to to? A furt nie som taká obluda ako Ria Krakenová. Krakenová. No a tá ku mne chodí. Vy ju poznáte? Vždy, keď príde ku mne na vyšetrenie do ambulancie, tak celá čakáren sa čuduje, prečo chodí ku gynekologovi chlap. To bude ona. No ale to je zázrak, že si vôbec niekoho našla. Nechápem, čím ona niekoho vôbec očarila. Čakajú dieťa. Dieťa, no tak to asi ťažko. Predvčerom bola u mňa na vyšetrení a teda tehotná rozhodne nebola. Nie je tehotná. Počujete, ale odo mňa to nemáte. Prečo? Lekárske tajomstvo. Ale keby ste to povedali Krakenovi, tak žiadna svadba nemusí byť. Viete čo, mňa do toho to neťahajte. Aj tak som vám už povedal viac, ako som mal. Pán doktor. No. Nedáte si pohárik?